Ja myslím, že pomaličky by sme mohli začať. Ja mám na úvod iba zo pár takých všeobecnejších slov, čiže keď to niekto zmešká, tak to nie je žiadna tragédia. Potom je podstatné, aby teda zachytili tú našu hlavnú tému. Tak dobrý deň ešte raz všetkým a vitajte na webinári Ekonomické olympiády pre stredoškolákov. Moje meno je Monika Budzák, som riaditeľkou Ekonomické olympiády na Slovensku. S viacerými z vás teda sa už poznáme, alebo sú mi tu známe mená aj s radou pedagógov, aj od súťažiacich, takže sa veľmi teším, že sa môžeme vidieť aspoň takto. V krátkosti poviem možno pre tých z vás, ktorí ste v Ekonomickej olympiáde noví. Ekonomickú olympiádu organizuje Inštitút INES, tu za nami je taký krásny banner. Inštitút INES okrem toho, teda, že organizujeme olympiádu, máme aj rôzne ďalšie vzdelávacie podujatia pre študentov. Organizujeme napríklad tiež ekonomický basecamp, čo je viacdňové vzdelávacie podujatie pre študentov, ktorí sa zaujímajú o ekonómiu. Taktiež máme projekt EconQuiz, kde sa teda môžu otestovať aj ľudia z verejnosti, teda nie je to iba vyhradená súťaž pre stredoškolákov. Máme teda aj projekt Cena štátu, ktorý možno viacerí z vás, ktorí ste na strednej škole, poznáte. Je to projekt, ktorý veľmi jednoduchou formou vysvetľuje, ako štát hospodári, odkiaľ berie peniaze, ako financuje verejné služby pre občanov. A taktiež možno nás aj registrujete v médiách, publikujeme množstvo článkov, podcastov, tiež štúdií. Naposledy napríklad sme publikovali jednu štúdiu, ktorá sa zamerala na daň z cukru a teda jej dopady, jej možné dopady na ekonomiku. Čiže ak vás tieto témy zaujímajú a teda viacerí z vás, ak teraz súťažíte v ekonomickej olympiáde, tak verím, že vám ekonomia je nejako blízka, tak budeme radi, ak nás budete sledovať. A k dnešku, a ja som teda veľmi rada, že sme tento rok ako Ekonomická olympiáda nadviazali spoluprácu so spoločnosťou PwC Slovensko. Určite ju viacej poznáte. PwC patrí teda k veľkej štvorke a teda je to jedna zo štyroch najväčších poradenských spoločností na svete. A aj na Slovensku je teda dlhé roky etablovaná. No a my sme veľmi radi, že takto vieme prepájať odborníkov práve z PwC a teda odborníkov z praxe so študentmi v Ekonomickej olympiáde. Dnes teda sa vám budú venovať dve dámy z PwC Slovensko, aby som ich rada v krátkosti predstavila. Sú nimi Katarína Glovičková a Monika Martineková. Tak vítajte a ďakujem, že ste prijali naše pozvanie. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi krásne za pozvanie a teda aj za možnosť si pripraviť vlastne takúto peknú tému a teda pomôcť aj viacerým z vás možno pripraviť sa na pohovor a možno nejakým spôsobom sa dozvedieť viacej o tom, ako si napísať životopis, ako osloviť svojho budúceho zamestnávateľa. Ja dám ešte teda zdieľať. Len Ja tiež možno nastavím. Ja vám to nastavím sekundičku, make host. Áno, čiže teraz by vám to malo fungovať. A teda z mojej strany tiež všetko na tento úvod a prenechám slovo našim rečníčkam a oni vám teda aj vysvetlia, ako sa môžete potom aj neskôr zapojiť do debaty a pýtať sa na veci, ktoré vás zaujímajú bližšie. Takže nech sa páči. Ďakujem. Ja vás len poprosím o také overenie, že či už zdieľam, či vidíte moju obrazovku. Za Vidím. mňa je to v poriadku. Ja vidím všetko. Tu aj kolegyne, že vidieť obrazovku. Takže ešte raz vás veľmi krásne vítame. Dneska sa budeme venovať na tomto webináriu teda téme, ako úspieť vo výberovom procese. Dúfam, že vám zodpovieme viacej možno také otázniky, že ako si napísať životopis, ako prebieha ten výberový proces, alebo ako sa pripraviť na ten samotný výberový proces.
Dnes som tu teda s kolegyňou, s Katkou Golovičkovou, možno predstavím tak na úvod sebe. Moje meno je Monika Martineková, v spoločnosti PVC pôsobím už vyše 2,5 roka. Pôsobím na pozícii senior recruiter na našom HR oddelení. A to znamená, že som zodpovedná za výber zamestnancov na jednotlivé naše pracovné pozície a okrem toho sa venujem aj rôznym aktivitám vzdelávacím v rôznych napríklad softskillových témach, alebo sa venujem kariérnemu poradenstvu, prípadne takto sa venujem akoby rôznym nejakým takým eventom, ktoré organizujeme v rámci PVC. A Katka, páči sa, odovzdávam slovo. Tak ahojte, mňa to mrzí, ale nie z nejakého dôvodu mi nejde kamera, tak dúfam, že sa mi o chvíľu zapne. Ale v krátkosti by som sa vám možno predstavila, že v PVC už pôsobím 10 mesiacov a venujem sa z časti recruitingu, z časti employer brandingu. Možno vás zaujíma, čo to viac znamená. Tak čo týka recruitingu, tak je to nábor ľudí alebo kvázi screening, o čom sa budeme aj dneska viac menej baviť. Druhá časť naplňa komunikáciu s univerzitami, nejaké sociálne posty, média, promo firmy a udržiavanie nejakých kontaktov, možno organizovanie nejakých eventov pre študentov a podobne. Čo sa týka našej agendy, tak budeme sa zaujímať viac o... Čo sa týka vlastne tej agendy, tak ako vidíte, najskôr si prídeme vlastne životopis, že ako teda urobiť taký skvelý prvý dojem. Povieme si, že ako sa pripraviť na pohovor, na čo si dať pozor, možno aké sú tam jednotlivé kroky. Na záver tam máme potom pripravenú aj diskusiu, ale chcem vás vyzvať, že ak by ste mali náhodou nejakú otázku, že aby ste náhodou na ňu nezabudli, kľudne sa pýtajte v čete, alebo sa nebojte prihlásiť. Budeme veľmi radi a veľmi radi aj otázky zodpovieme. A na ovo sme si pripravili aj možnosť zapojiť sa, a aby to bolo také interaktívne. Čiže ja vám dám možno tak nejakú minútku, dve, že kto máte záujem, tak budeme veľmi radi, že ak sa pripojíte aj cez Mentimeter, verím, že je to pre vás taká známa platforma a nie je to žiadna novinka. A potom, kto budete pripojení, tak poprosím vás, že aby ste nám tam dali aj like, aby sme nejakým spôsobom videli takú interakciu, že kto je alebo nie je pripojený. Super. Už tam vidím dva. Môžete teda buď naskenovať akoby ten QR kód alebo ísť na stránku menti.com a tam zadáte vlastne ten kód. Vidím, že nás je tu nejakých 19, sme na čísle 10, takže asi budem pokračovať ďalej. A prvú otázku, ktorej by sme radi venovali pozornosť, tak by sme sa radi dozvedeli od vás, že s čím by ste tak možno potrebovali poradiť, čím ste si tak neistí, keď píšete životopis, alebo keď sa aktuálne možno niektorí z vás aj budú hlásiť na vysoké školy, že čo vám robí možno také nejaké obťaže, môže to byť napríklad, ja neviem, forma, neviem, kde si stiahnuť nejaký vzor životopisu, alebo neviem, ako sa predstaviť, prípadne neviem, čo mi napadá, bojím sa telefonovať, čiže kľudne nám to tam napíšte, že čo sú také vaše obavy, strachy. A viem, že aj na základe toho teda potom budeme vedieť lepšie vám priblížiť jednotlivé tie body našej prezentácie.
čerstvej, takže vidím, že zatiaľ sme mali jedného dobyvoľníka, ktorý sa rozhodol s nami zdieľať svoje možno potiaže. Super. Čiže vidím tu popis predložených pozícií, motivačný list. Motivačný list je podľa mňa veľmi také diskutované téma aktuálne. Body. Čo všetko tam patrí a nie. Super. Verím, že aj viacej sa v tom tak vzájomne nájdete a verím, že možno aj viacej máte s niektorými tými vecami problém, možno niektorí to zvládate lepšie, niektorí horšie, tak poďme teda na jednotlivé tie kroky. Ako urobiť prvý skvelý dojem? Je možno fajn si uvedomiť, že naozaj ten životopis je úplne prvá vec, ktorú sa od vás dozvie tá spoločnosť, a je to vlastne prvá vaša taká vizitka, ktorú sa môžete prezentovať či už na nejakej škole, na nejakej stáži alebo v nejakej spoločnosti, tak sa pozrieť na to, že čo by mal životopis obsahovať, čo by nemal a akú správnu formu zvoliť. Sa ospravedlňujem, sa mi to prekliklo. Takže vždycky sa tak hovorí, že recruiter má na vaš životopis väčšinou tak minútu a za túto minútu je veľmi dôležité akoby zaujať. Vôbec sa toho nejakým spôsobom nebojte, lebo sú tu jednotlivé body, ktoré ma k tomu pomôžu, aby ste zaujali. Čo je veľmi dôležité, tak je dôležité dbať na to, aby váš životopis bol priehľadný. To znamená, že aby mal nejakú takú štruktúru a sú rôzne vzory a rôzne usporiadanie, ktoré sú zaužívané. To znamená, že napríklad začnete svojim predstavením a začnete svojim takým nejakým introm alebo krátkým popisom o sebe. A sú na to rôzne šablóny a môžete sa snažiť v životopise zvýrazniť napríklad tie kľúčové slova, alebo väčšina spoločnosti akoby aj sa pozrie na ten váš životopis cez tie kľúčové slova. Tie kľúčové slova napríklad môžu byť, že pokiaľ sa hlásite na účtovníckú pozíciu, tak to môže byť podvojné účtovníctvo, jednoduché účtovníctvo, môže to byť nejaké účtovné programy, ako je napríklad Omega, SAP, alebo to môže byť Excel. To sú všetko tie vaše zručnosti, ktoré ovládate, alebo ktoré sú také tá predispozícia na vykonávanie práce, napríklad účtovníka, alebo prípadne pokiaľ sa chcete venovať nejakej analýze dát, tak to môžu byť práve nejaké také technické zručnosti, ktoré ovládate, čiže či už nejaký Excel alebo nejakú informatiku, ktorú máte na stredných školách, alebo prípadne nejaké kurzy, ktoré ste si robili. Ak napríklad neviete, že kde nájsť takýto nejaký vzor alebo takúto šablónu na životopis, tak ja vám odporúčam profesia, napríklad ponúka veľmi pekné šablóny, stačí sa tam v jednoduchých krokoch registrovať, alebo keď sa stretávame aj so stredoškolákmi, prípadne s vysokoškolákmi, tak viem, že veľmi veľa z vás je veľmi zdatných a zručných v používaní Canvy, čiže aj tam sa dajú stiahnuť akoby rôzne templatey, ktoré si viete potom nejakým spôsobom editovať alebo teda upravovať podľa vašich potrieb. A zároveň je potom dôležité dbať na to, aby váš životopis bol stručný. To znamená, že aby ste tam vypichli naozaj tie dôležité skúsenosti. A veľmi často sa stáva, že keď dostaneme napríklad nejaký životopis práve možno absolventov alebo začínajúcich profesionálov, tak napríklad dávajú tam zbytočne veľa informácií, to znamená, že napríklad dávajú si tam ešte základnú školu, škôlku, tam som až si nevidela, ale tá základná škola s ňou sa stretávam, alebo prípadne tam dávajú ešte nejaké, ja neviem, rôzne veci, neviem, či tebe Katka napadne, že čo si ty videla takto v životopisoch. Videla som, že tam dávajú napríklad ľudia dobrovoľníctva, čo si myslím, že je celkom fajn vec, hlavne u vás stredoškolákov, že ak napríklad nemáte nejakú pracovnú skúsenosť, ale máte nejakú dobrovoľníckú činnosť, tak určite by som to tam zaradila.
Alebo potom často, keď to stretávame s tým, že v rámci takej tej stručnosti, že buď tam akoby popíšu veľa vecí, alebo tam potom napríklad nenapíšu práve takéto dobrovoľníctvo alebo prijaco, lebo sa boja, že to je nejakým spôsobom irrelevantné. A zároveň, ak sa chcete odlišiť, tak odporúčame napríklad zvoliť nejaké štýl, nejaké rôzne iné štýly. Pokiaľ sa hlásite napríklad na nejakú kreatívnu pozíciu, tak viete využiť práve nejaké rôzne šablóny alebo rôzne nejaké efekty, ktoré je ozvláštne váš životopis, alebo prípadne pokiaľ sa venujete nejakým vlastným projektom, často sa to stáva pri napríklad grafikoch alebo grafičkách alebo pri IT špecialistoch, že si tam pridávajú svoje portfólio. A zároveň dbajte na to, aby váš životopis bol aj profesionálny. Chcete sa prezentovať ako mladí profesionáli alebo teda začínajúci profesionáli a teda je dôležité dbať na to, aby tam neboli nejaké chyby, nejaké preklepy. Radšej si dajte životopis prečítať nejakému kamarátovi, známemu, alebo pokiaľ máte nejaké, napríklad častokrát niekto sa není istý gramatikou, aj my častokrát si navzájom s kolegyňami kontrolujeme, že či máme správne vyskloňované slova, a tak kľudne si to dajte niekomu prečítať, vôbec sa za to nehambite. A čím viac očí to vidí, tak tým je väčšia šanca, že vám neunikne nejaké chybičke. A zároveň by bolo to CVčko chronologické. Čiže to znamená, že od vrchu začíname akoby tou najnovšou skúsenosťou alebo tou poslednou skúsenosťou a zariadujeme to podľa tých najposlednejších. A zároveň poteší, akoby, pokiaľ to dáte do PDF formátu. A je to z toho dôvodu, že viacej spoločnosti využívajú rôzne systémy, cez ktoré vy viete zaslať svoj životopis. A častokrát sú to rôzne akoby softvery, ktoré nie dobre vedia pracovať napríklad s Wordom, alebo pokiaľ to uložíte ako nejakú fotku alebo nejaký screenshot, tak nie správne sa nám to akoby zobrazí. Čiže ja naozaj odporúčam, že to PDF, ten PDF súboj, aby vás teda rozoznal systém. Tuto sme si pripravili také dve ukážky, že aký je rozdiel možno tak nejako v praxi, že tuto je vidno, že ten životopis je možno taký nezaujímavý, nahustený text, veľmi veľa textu, museli by sme tam veľmi veľa hľadať, že čo nám možno ten človek chce o sebe povedať, čo nám chce odovzdať a je to pre mňa napríklad také veľmi neprehľadné. A je to potom druhá ukážka, je to teda životopis, ktorý je robený, myslím, že práve cez Canvu a tuto už vidno, že naozaj ten životopis, keď si ho vy pozriete, tak je oveľa prehľadnejší, je usporiadaný chronologicky, sú tam jednotlivé tie pasáže, ako sú pracovné skúsenosti, vzdelávanie, jazykové zručnosti, tak naozaj človekovi to hneď tak udrie do očí. A tak ako Monika už spomínala, že teda rekruter má možno čas 1 minútu na to, aby si pozrel vaše CVčko, tak poďme sa pozrieť, že čo by malo toto dobré CVčko obsahovať. Určite si myslíme, že fotka je dôležitá. Možno sa pýtate, že prečo, že nechcete moc zdieľať fotky alebo neviete, že ako sa odfotiť. Je fajn mať možno tú fotku, lebo keď už prídete aj na prezenčne na pohovor do spoločnosti, je fajn, aby vás ten rekruter spoznal, že ako vyzeráte, ako pôsobíte. Budeme si hovoriť, že teda aká fotka je vhodná, pretože nie každá fotka vaša je vhodná na CVčko. Ďalej sú to kontaktné údaje. Určite nejaký telefón, e-mail, prípadne LinkedIn. LinkedIn je platforma, kde vlastne sa aj rekrutéri hľadajú nejakých ľudí do spoločnosti alebo naopak vy si tam viete dať svoju školu, vzdelanie, pracovné skúsenosti a nejaký rekrutér si vás vie nájsť alebo vy si viete nájsť prácu. Ak te môžem ešte tu nám doplniť, pri týchto kontaktných údajoch napríklad sa častokrát stáva, že tam uchádzači nám vypisujú celé adresy. Je možno dôležité sa jej uvedomiť, že aké to kontaktné údaje chcete z pohľadu GDPR o sebe zdieľať. Naozaj kontaktné údaje slúžia iba na to, aby sme sa vedeli s vami skontaktovať. Nemusíte tam vypisovať celú adresu, nepotrebujeme tam dátum narodenia,
Nepotrebujeme tam váš rodinný stav, ani nič podobné. Naozaj stačí e-mail, stačí telefón a ak tam chcete uviesť mesto, tak ja tu napríklad odporúčam uviesť mesto, v ktorom si hľadáte prácu. Ja napríklad pochádzam z Prievidze a už dlhé roky pôsobím v Bratislave a napríklad keby si uvádzam prievidskú adresu, tak môže to evokovať, že ešte nie som priesťahované, alebo že sa musím priesťahovať, alebo možno by to bolo také nejaké by to pôsobilo tak nejako zmetočne. Čo sa týka potom aktuálne info, to znamená, ako sme si spomínali, hej, že vzdelanie alebo napríklad nejaká pracovná skúsenosť, že nezachádzame úplne do detailov, čo sa týka nejakej škôlky alebo základnej školy. Pravdivé informácie, určite rekruter sa vás bude pýtať rôzne otázky, že kde ste pôsobili, čo bola vaša úloha, aká bola situácia možno, v ktorej ste sa nachádzali, to znamená, že naozaj si vedie aj odôvodniť, že čo som robil, ako som to robil, s kým som pracoval na tom danom, na tej danej úlohe, aby tam neboli nejaké informácie, ktoré nie sú pravdivé. Taktiež každú pracovnú skúsenosť uviesť, tam zachádzame aj napríklad do toho dobrovoľníctva, že ak si niekde vypomáhal, či už to bolo v nejakej rodinnej firme, alebo si možno robil dobrovoľníctvo pre nejakú neziskovú organizáciu, tak pokojne môžeš uviesť aj tieto aktivity alebo nejaké projekty. Napríklad mladí sa teraz zapájajú do Duke of Edinburgh, takže pokojne aj takúto aktivitu je super napísať tam. Určite krátky popis toho, čo bolo tvojou úlohou, takže čo si tam robil, čo bolo možno tvoja úloha na dennodennej báze, aspoň mesiac, nielen rok alebo ročník štúdia, aby sme napríklad my vedeli, že keď sa uchádzaš o pracovnú pozíciu, že kde by sme ťa vedeli zaradiť, že či si juniornejší alebo seniornejší kandidát. Úroveň skills, tam myslíme to, že napríklad jazyková úroveň, že ak máš napríklad angličtinu alebo nejaký iný cudzí jazyk, tak uviesť vlastne danú úroveň, nepreháňať to s tým, pretože si to vieme veľmi pekne aj overiť. Nejakú zaujímavosť, vždycky je to také milé, čo sa týka, keď nám tam niekto napíše, že sa zaujíma o cestovanie alebo o varenie alebo o nejaký šport, vždy to vie tak akoby prelomiť tie ľady, keď sa rozprávame na pohovore s tým daným uchádzačom. A takisto vysvetliť nejaké dôležité informácie, napríklad lokalitu, to, čo vlastne Monika spomínala, že je dobré uviesť miesto, v ktorom žijete, lebo keď ste napríklad z Košíc a hľadáte si miesto v Bratislave, tak my potom nevieme, že či chcete akoby diaľkovo dochádzať, alebo chcete robiť v tom rodnom meste, alebo sa plánujete presťahovať. A takisto uchádzač sa o špecifickú pozíciu môže dostať nejaké portfólio, to znamená, že nejaké zadanie, väčšinou toto sa využíva na nejakých marketingových alebo kreatívnejších pozíciách alebo potom pri audite, že si vlastne ten uchádzač musí prejsť trošku iným kolom, o čom sa budeme tiež ďalej baviť. Som chcela doplniť svoju takú osobnú skúsenosť v rámci tých pravdivých informácií. Ja som si vždy tak odvážne a pyšne uvádzala v životopise, že teda mám vodičský preukaz a že jedného dňa naozaj prišlo k tomu, že ma chceli posadiť za volant a vtedy prišlo na lámanie chleba a som musela priznať fajbu, že teda nie som aktívny šofér. Takže aj toto je možno také, že pokiaľ napríklad sa necítite na to, nie ste aktívny šofér, alebo cítite, že niekde máte priestor na rozvoj, tak vôbec sa nehanbite to priznať. Je to práve, že naopak veľmi sympatické, priznať si svoje možno slabiny, má takú sebareflexiu, možno tak nejako skôr ukázať, že máte chuť sa rozvíjať, pretože nikto nie sme dokonalí. A zároveň je krátky popis vlastne toho, čo bolo vašou úlohou, tak stačí to akoby aj tak pár vetami. V zásade akoby všetci vieme, že čo robí účtovník, že vieme si predstaviť, že účtovník má nejaké mesačné závierky, účtuje napríklad nejaké faktúry, dodaný tovar, sklady a tak ďalej. Ale možno vy napíšte práve to, čo ste vy mali na zodpovednosť. To znamená, že napríklad mal som na starosti účtovanie pohotných hmôt alebo napríklad pomáhal som hlavnej účtovničke so závierkami alebo napríklad upravoval som databázu klientov a ich údajov alebo napríklad, neviem, čo si vymyslím, kontroloval som uriadené faktúry. Čiže kľudne tam napíšte to, za čo ste boli vy zodpovední. Ak si napríklad neviete
rady, že čo by ste tam mali napísať, alebo potrebujete inšpiráciu, tak ja odporúčam, že keď si dáte napríklad aj do Google, že pozíciu a pracovná náplň, tak aj túto sa viete nejakým spôsobom inšpirovať, alebo aktuálne je chat GPT, čiže ak nejakým spôsobom možno chcete niečo upraviť, tak viete využiť aj túto možnosť a potom si to prispôsobiť tým svojim reálnym vlastne skúsenostiam alebo toho, čo ste robili. Ja by som ešte chcela doplniť k tomu dobrovoľníctvu, že by som vás v tomto chcela veľmi povzbudiť, lebo napríklad ja tiež zazdielam osobnú situáciu, kedy som nastúpila do neziskovej organizácie Future Generation Europe, kde som sa najprv bola ako účastnička, dokonalovala som sa možno v nejakých zručnostiach, či už mäkkých, alebo iných, ako sú prezentačné zručnosti, time management alebo komunikačné zručnosti. A tam som vlastne nazbierala dostatočné skúsenosti na to, aby som mala aj to, čo dať do životopisu. Je veľa takýchto neziskových organizácií pre študentov a už sa viete zapojiť aj ako stredoškoláci, či je to napríklad organizácia Dá sa to, alebo Future Generation, alebo ISEC. Čiže určite, ak napríklad váhate a bojíte sa, že nemám žiadne skúsenosti, kde by som ich nabral v tomto veku, tak je veľmi veľa takýchto organizácií, keď si to naťukáte do Google, ktorí budú radi ľudia, keď im pomôžete s týmto. Áno. A všetko, čo ste spievili navyše, alebo aj keď sa vám to zdá, že robil som čašničku, pomáhala som túto, tak získavate tam prijavé zručnosti, ako je zodpovednosť, ako je dochvíľnosť, ako je komunikácia s ľuďmi, takže vôbec sa nebojte tam napísať aj takéto svoje skúsenosti. A vypravili sme si pre vás takú ukážku, ako by mala vyzerať fotka na životopise a ako nie. Ako by bola, ako by mala vyzerať a ako by nemala vyzerať. To znamená, že čo sa týka, ako by mala. Väčšinou ľudia, keď sa nevedia fotiť, tak taká inšpirácia je možno, že postaviť sa k bielej stene a poprosiť niekoho, aby vám urobil fotku. Naopak, není vhodné veľmi si robiť selfie alebo fotky z dovolenky alebo z trhov alebo s vianočným stromčekom, lebo to už skôr takéto fotky patria na sociálne siete ako na životopis. Takže moja fotka je s vianočným punčom, nie. Dobre, a čo sa deje vlastne po odoslaní CVčka? Veľa ľudí sa nás pýta už na tom akoby telefonickom prescreeningu, o ktorom sa budeme baviť, že čo sa teda bude diať, že poslal som vám CVčko, už sme spolu volali, to už akože pôjdem na pohovor. Prvým takým bodom je, že buď trpezlivý, my si musíme preštudovať to CVčko, prejsť si to interne, vyhodnotiť si to a potrvá nám to niekoľko dní. Určite očakávaj, keďže si dával tie kontakty do svojho CVčka, že ti bude volať cudzie číslo. Viac sa o tom budeme baviť na tom telefonickom prescreeningu. Sú rozdielne HR procesy naprieč spoločnosťami. To znamená, že každý to má inak. Niekto má jedno kolo, niekto má dve kola. Niekde treba aj to portfólio, kde musíte niečo vypracovať. Takže absolútne sa tohto nebojte. Skôr sa pýtajte vždycky, že čo ma čaká, v akom som kole alebo v akom som procese. Nebojte sa, ako by sa nám pripomenúť alebo opýtať. No a Monika vám teraz povie, že ako vyzerá taký proces v HR. Porozprávam vám konkrétne o našom procese v PVC. Je to vlastne proces, ja som tu napísala akoby viac bodov. Toto je vlastne náš klasický proces, ktorým si prechádza absolvent po skončení vysokej školy, pokiaľ ide ku nám na nejakú juniornú pozíciu. A spočíva to z toho, že ten prvý kontakt je to, že ty nám zašleš svoj životopis a presne my si ho pozorne pozrieme, čiže my sa tam pozrieme na to, že akým spôsobom vieme spojiť tvoje skúsenosti s tou našou pracovnou pozíciou. Veľmi veľká výhoda je, že my sme teda veľká spoločnosť a častokrát ponúkame aj študentom možno na základe ich potenciálu aj iné pozície ako tú, na ktorú reagoval. Tento prvý kontakt, ono naozaj, tu chceme poprosiť o trpezlivosť, niekedy sa stáva, že nám to trvá pár dní. Častokrát ten životopis posielame ešte akoby manažerom alebo vedúcim toho daného oddelenia a vlastne vyhodnocujeme spolu relevantnosť tohto životopisu. A potom nasleduje taký rýchly telefonát,
Je to prvé taký ten telefonický pre-screening, ktorému budem akoby venovať takú tú samostatnú kapitolu. Je to v podstate taký krátky telefonát, počas ktorého sa tak osobnejšie spoznáme, počas ktorého si vyjasníme také vzájomné možno očakávania a prejdeme si také základné body. U nás PVC sa snažíme, aby ten výberový proces bol aj taký interaktívny, takže máme akoby vypracované aj také rôzne online testy. Tým, že my hľadáme u nás, alebo je dôležité, aby ste mali také možno kritické myslenie, aby ste vedeli rýchlo reagovať na zmeny, aby ste mali také možno logické myslenie, tak máme pripravené také interaktívne hry pre uchádzačov. Je to vlastne také testovanie, kde nejakým spôsobom počítate, odčítate, doplňujete čísla, vzory a tak ďalej. Takže je to späť niečo, čo je taký doplnok. Vôbec sa nevystresujte, pokiaľ vám niekto pošlo tieto online testy. Ja vás chcem pozbudiť v tom, že pokiaľ máte nejaké takéto testy, tak vždycky možno sa spýtajte počas telefonátu, že čo vám odporúčajú, že ako ich možno vyplniť, koľko vám to bude trvať času a vyhriete si naozaj na to taký ten nerušený priestor. A pokiaľ napríklad tie testy z nejakého dôvodu nestíhate vyplniť včas, tak určite komunikujte, že nestíhate, že napríklad ste mali nejaké iné priority, alebo ste mali nejakú skúšku v škole, alebo hocičo. Väčšina spoločností to naozaj pochopí a dá vám nejaký náhradný, alebo teda predĺžený upravný termín. U nás potom po týchto online textoch, telefonickom kontakte prichádza na riad osobné stretnutie. My sa veľmi radi stretávame osobne, aby jednak aj uchádzači možno videli, že kde budú pracovať. Je to za nás naozaj veľmi také osobnejšie a tak lepšie sa spoznáme. A v zásade vždycky máme buď také akoby assessment centrum, čo je vlastne taký deň, kde máme pripravené rôzne aktivity, máme tam pripravené napríklad rôzne akoby roleplay a cieľom vlastne tohto assessment centra je, že aby si si aj ty vyskúšal, že čo budeš reálne na tej pracovnej pozícii robiť a aby si si vlastne vyskúšal, že s akými zadaniami alebo na akých zadaniach budeš pracovať. Nemáme vlastne tieto assessment centra úplne na všetkých pozíciách, veľmi to záleží, ale vždycky sa vlastne stretneš s našim kolegom alebo kolegyňou z HR oddelenia a zároveň sa ešte stretneš s manažérom alebo team leaderom alebo s nejakým svojim seniorným kolegom, ktorý ti predstaví tú pracovnú pozíciu, predstaví ti, že čo by si na tej pozícii robil, aké by boli očakávania. Niekedy po tomto kole môže nasledovať ešte druhé kolo a je to vlastne také krátke stretnutie s našim direktorom alebo partnerom a v zásade je to väčšinou také osobné predstavenie sa, ale možno za účelom takého zistenia možno motivácie a možno zistenie takého nejakého potenciálu a ja osobne mám napríklad toto na našej spoločnosti veľmi rada, tým, že my máme veľmi také priateľské prostredie a veľmi sa mi páči, že u nás nevidieť, ako to správne sformulovať, že nie sú také nejaké rozdiely, že naozaj ku každému pristupujeme rovnako. Čiže aj naozaj niekto, kto je takto na vysokej pracovnej pozícii, sa s vami stretne v kuchynke alebo sa s vami stretne takto na pohovore a rozprávate sa vlastne úplne ako na rovnakej úrovni. A potom to, keď si vlastne všetko vyhodnotíme si všetkých ostatných kandidátov, takže potom vlastne tomu úspešnému komunikujeme pracovnú ponuku a zvykneme niekedy, aj keď možno v tom čase tá pracovná ponuka, že sa ju nepodarí získať, tak my častokrát ostávame v kontakte alebo ponúkame možno nejaké také na základe prijave tých výsledkov assessment centra alebo výsledkov testov alebo rozhovorov. Často, keď možno odhadneme aj potenciál uchádzača na nejakú inú pracovnú pozíciu, čiže snažíme sa akoby aj takýmto spôsobom hľadať riešenia, pokiaľ vidíme, že je niekto šikovný, pokiaľ vidíme, že je niekto motivovaný a pokiaľ vidíme, že niekto naozaj sa veľmi chce rozvíjať a učiť, takže hľadáme tie cesty.
telefonický pískining, alebo to teda ten krátky pivotný telefonát. Viem, že je to veľakrát takým strašiakom pre mnohých z nás. Čím ďalej, tak tým menej máme radi akoby telefonovanie, že možno preferujeme práve takúto formu možno nejakej e-mailovej komunikácie alebo nejakého písania si. Ale naozaj ten telefonický pre-streaming je veľmi dôležitý aj pre vás na také navnímanie tej prvotnej osobnosti. A odporúčam teda naozaj, akoby, ako aj Katka spomínala, že byť pripravený, že vám budú volať nejaké cudzie telefónne čísla, možno ak v tom momente práve nie je vhodná doba, tak vôbec sa nebojte povedať, že aktuálne nemáte priestor, nemáte čas a poprosíte daného rekrutera alebo z HR oddelenia človeka, že či si to viete naplánovať na nejaký iný termín, alebo prípadne pokiaľ nemôžete dvihnúť telefón, tak kľudne pošlite SMS-ku a buďte možno pripravení, že už keď odošlete svoj životopis, že môže nastať takýto telefonát. Ja tam potom veľmi odporúčam možno dať si takú chvíľku doma a zodpovedať si také základné otázky, že prečo som reagoval na tú pracovnú pozíciu. A zvykneme sa možno pýtať, že aká je taká aktuálna situácia, čiže to znamená, že či aktuálne možno študuješ, či plánuješ ísť študovať, či ťa čaká diplomová práca a budeš mať menej času, alebo naopak, či aktuálne máš viacej času a chceš viacej pracovať, alebo sa spýtame na napríklad doterajšie skúsenosti, aký je taký záujem a zároveň je to aj tvoj priestor možno na otázky, že ak ti je niečo nejasné, ak si nie si istý, či si správne pochopil tú pracovnú náplň, alebo napríklad nevieš, aký bude ďalší postup, tak toto je pre teba priestor, kde sa vieš dozvedieť všetky tieto informácie. Dobre, a môžeme sa posunúť na druhú časť tejto prezentácie, čo je online pohovor a ako môžeš zahviezdiť na ňom. Hľadám šípku na praktiku. Dobre, čo sa týka online interview, vždycky je fajn si nasmerovať a zapnúť kameru, je to veľmi dôležité mať tú kameru zapnutú, aby teda ste preukázali aj rešpekt tomu rekrutérovi, on si nájde na váš čas, tiež si zapne kameru, lebo vás chce vidieť, to znamená, že je fajn si nasmerovať kameru na stred, zamerať sa teda na pozadie, primerane sa obliecť k príležitosti, je teda dôležité si nedávať nejaké veľké výstrihy alebo tielkovité trička, špagetové ramienka, presne tak, ale je fajn, keď si možno dáte košelu alebo aspoň nejaký dlhý rukav. Je dôležité sa ubezpečiť, že teda je ťa dobre vidieť, to znamená, že sa snažíme si sadnúť oproti oknu, aby teda to svetlo dostatočne, vaša tvár bola viditeľná a pozerať sa teda do kamery, nesnažiť sa možno hrať na telefóne alebo venovať sa niekoľkým činnostiam naraz. Používať slúchadla, teda nájsť možno niekde miesto, kde je tichšie prostredie, aby vás teda možno súrodenec alebo kamarát alebo niekto v škole nevyrušoval a teda usmievať sa a byť autentický a možno pýtať sa čo najviac otázok. A naozaj nepodceňovať tú prípravu predtým. Aj my napríklad pred dnešným webinárom sme mali včera s Monikou taký test, že či nám všetko funguje, či sa vieme orientovať v prostredí Zoomu a skontrolovali sme naozaj, že či je v poriadku pripojenie. Čiže naozaj akoby nejako to nepodceňujte, alebo nejakým spôsobom to nedávate na takú ľahkú váhu, že však je to iba online interview, tak to nejako dám z telefónu niekde, neviem kde. A potom ja tak odporúčam, že pokiaľ máte možnosť, alebo napríklad nechcete, aby bolo vidno to, čo máte za sebou, tak napríklad Gmail alebo rôzne aplikácie vám ponúkajú možnosti akoby nastaviť si také pozadie, lebo nie každému je možno príjemné púšťať si akoby cudzích ľudí alebo neznámych ľudí do svojho takého súkromného priestoru. A možno ďalšia taká otázka je, že ako sa pripravuješ ty na pohovor? Ak si už nejaký absolvoval, alebo možno sa chystáš, tak budeme jediť, ak nám zahlasujete. Zdieľal tvoje nejaké pocity, emócie.
Čiže zatiaľ vidíme jednu guličku. Alebo kľudne, že čo by ste robili z tohto, keby idete na pohovor. Sa páči, že tu máme všetkých takých poctivých. Moja možnosť nepripravujem sa je zatiaľ nulová. To sa mi páči. Ďakujem. Super, ďakujem veľmi krásne za odpovede. Myslím, že ste tu všetci takí proaktívni a ste vypichli naozaj také tie najdôležitejšie veci, že čo je dôležité, čomu je dôležité venovať pozornosť pred pohovorom. Čiže naozaj také tá alfa omega je prieštu do veci, že čomu sa venuje firma. Nielen akoby z toho dôvodu, že aby ste vedeli zahviezdiť, samozrejme, to je tiež veľmi dôležité, ale aj pre vás je to možno také tá prvá možnosť spoznať tú spoločnosť a spoznať aj tú kultúru. To znamená, že pozriem si spoločnosť PVC, že či už je to na našej stránke PVC Slovensko, alebo na našej kariérnej stránke, prípadne na našom Instagrame, na našom Facebookovom profile, alebo na našom LinkedInovom profile. Napríklad, ja k tomuto môžem dodať takú osobnú skúsenosť, ja keď som sa hlásila do PVCčka, tak mojou úlohou bolo akoby mať aj portfólio okrem pohovoru a ja som dostala takúto úlohu, že naštudovať si sociálne siete, LinkedIn, kariérnu stránku, Facebook, Instagram a z toho vlastne urobiť akoby nejaké posty, či už slovenčine alebo angličtine. A tiež pre mňa to nedávalo zmysel, že na čo mám písať nejaké posty a potom mi to vlastne prišlo veľmi obohacujúce, keď som došla do firmy a už som teda vedela, že čím sa firma zaoberá, na aké eventy chodí, čo robí pre študentov, aké máme oddelenia. Takže je to veľmi super vec to naštudovať a aj som už bola viac tak pripravená, keď som išla na ten pohovor. A pre mňa je to napríklad možnosť aj prísť na to, že aká je to spoločnosť. Dajme tomu, že keď som si pozerala našu stránku, tak som videla, že PVC sa venuje napríklad rôznym športom. Alebo napríklad sa venuje rôznym dobrovoľníckým aktivitám. Wellbeingovým aktivitám. Takže to bolo pre mňa také veľmi sympatické, že wow, toto je spoločnosť, ktorá sa tomu venuje a ja by som tiež chcela byť toho súčasťou. Takže naozaj mám to taký veľmi pekný vhľad do toho fungovania tej spoločnosti, ako komunikujú, ako sa prezentujú. A zároveň veľmi dôležité je preštudovať si náplň práce. A skúste sa možno tak doma zamyslieť, že ako by vyzeral môj bežný deň. My sa to často, keď pýtame aj na pohovore, že ako si pochopil tú náplň práce, čo si myslíš, že budeš robiť. Ja tu odporúčam, že pokiaľ napríklad neviete, tak si skúste znova Google, asi náš najväčší pomocník, alebo sa skúste spýtať na okolí, že poznám niekoho, kto pracuje ako účtovník, tak sa ho spýtam, že čo robí, ako vyzerá jeho deň, ako vyzerá jeho taký pracovný týždeň, alebo sa skúste sa buď s niekým prospievať, alebo si to nejakým spôsobom možno vygoogliť, alebo často, keď si viete nájsť aj rôzne podcasty alebo videá, kde práve odborníci napríklad vysvetľujú, že čomu sa venujú, s čím sa stretávajú. A vopäť si pohovory nacvičte. Ono to znie možno tak banálne, ale napríklad pre mňa to bolo tiež v začiatkoch mojej kariéry veľmi také stresujúce a mne veľmi pomohlo, že keď som si napríklad s kamarátkou išla niekde na kávu a síce to bolo akože v rámci takej, že srandy, tak som sa tak uvoľnila a je to veľmi príjemné možno si takto nacvičiť alebo pokiaľ neradi telefonujete, tak vyskúšajte si, poprieste kamaráta, kamarátku alebo niekoho známeho, že nech vám zavolá a nacvičte si tieto otázky alebo napríklad pokiaľ si nie ste istí v cudzom jazyku, tak taktiež odporúčam možno nacvičiť si a nepodceňovať takúto prípravu a možno povedať si tak nahlas takéto svoje predstavenie a ono naozaj aj tá verbalizácia svojich myšlienok častokrát pomáha v tom, aby ste si to zapamätali, aby ste sa v tom utvrdili.
A napríklad ja ešte k tomuto dodám, že sa nebojte aj sa pýtať alebo aj povedať, že niečo neviete alebo ste si nestihli pozrieť, je to lepšie, ako keby možno dáte klamnú informáciu, že áno, videl som to, pozrel som to a potom príde ďalšia otázka a nebudete vidieť, na čo sa vlastne ten rekruter pýta. Takže možno je fajn aj niekedy priznať, že OK, toto je otázka, ktorú som možno nečakal, neviem na ňu odpovedať a skúsiť sa možno zamyslieť, že ako inak by ste mohli na ňu odpovedať. Okay. A také naše najčastejšie otázky, z ktorých sa budete stretávať, či už počas krátkeho telefonátu alebo na pohovore, je to otázka, povedz nám niečo o sebe. Neexistuje na ňu spriemná odpoveď. Je to také naša šalamúnska otázka, ktorá nám dáva priestor na to spoznať vás. Spoznať vás možno, akým spôsobom sa chcete prezentovať, čo vy sa rozhodnete zdôrazniť ako dôležité a v podstate viete, akoby povedz nám niečo o sebe, má byť také zhrnutie možno na pár vied na nejakých 5-6, taký akoby výcud vašich skúseností, vášho životopisu a možno vašej takej motivácie. Ja vám to ukážem aj na takom praktickom príklade. Neviem, prečo to mám túto bodku, neviem, ako ju dať prieč. Ale teda údaje v tomto vôbec so mnou nesúvisia. Chcela som to prispôsobiť prieve na vás ako aktuálny študentov strednej školy. Čiže také nejaké predstavenie, pokiaľ by som ja bola na pohovore, tak by mohlo vyzerať tak, že dobrý deň, volám sa Monika, som čerstvou absolventkou obchodnej akadémie, som už úspešnou riešiteľkou ekonomickej olympiády. Počas štúdia som absolvovala povinnú prax v spoločnosti XY, kde som pomáhala s fakturáciou a plnila som úlohy podľa nejakých zadaní hlavnej účtovničky. Rada sa učím nové veci, preto by som si rada rozšírila svoje teoretické znalosti o praktické skúsenosti a vo voľnom čase doučujem matematiku a venujem sa joge. Čiže niečo takéto krátke, kde zhrnujete možno, čomu ste sa venovali doteraz a čomu sa chcete venovať v budúcnosti a zároveň budeme aj možno radi, pokiaľ tam doplníte aj niečo také vaše možno osobné. Dobre. Čo sa týka tejto metódy, neviem, či ste to počuli, ale je to vlastne behaviorálna metóda, pomocou ktorej vlastne ten rekruter sa vás bude pýtať nejaké otázky, kde si teda overí, že či to, čo ste robili, je naozaj pravda, alebo ste to trošku prikrašili. Možno tak do reality, tak S patrí ako situácia, to znamená, že nastúpite do nejakej firmy a možno opíšete tú situáciu, že nastúpil som vtedy a vtedy, mojou úlohou bolo robiť to a to. Dostanete možno nejaký task, to znamená, že čo konkrétne ste napríklad na nejakom projekte robili. Action, to znamená, že aké ste urobili kroky k tomu, aby možno váš projekt bol úspešný. A result, že aké vlastne tie úspešné kroky boli a že čo je vlastne tým výsledkom toho vášho projektu. Ďakujem. A keď opisujete svoje skúsenosti, nebojte sa vyzdvihnúť sebe a svoju osobitosť. To znamená, že častokrát sa stretávame s tým, že keď nám príde na pohovor, tak hovorí, my sme mali na zodpovednosť HR procesy. Je to veľmi možno také všeobecné. Skúste sa sústrediť na to, že konkrétne čo ty si mal na starosti. Čiže ja som bol súčasťou HR oddelenia, ktoré malo 20 členov a ja konkrétne som bol zodpovedný za recruitment activity, čo znamená, že som telefonicky kontaktoval kandidátov a už potom kolegyňa si prevzala pohovory a tak ďalej. Čiže zameriate sa na seba a hovoríte možno, čo konkrétne vy ste robili. Také, páči. Dobre, také možno dobré užitočné rady. Aktívne počúvať znamená, že naozaj sa snaž počúvať, čo sa ťa rekruter pýta a odpovedaj vlastne na tie položené otázky, ktoré sa ťa pýta. Niekedy sa nám stane na pohovore, že sa niečo spýtame a vlastne ten účastník alebo teda akože sa snaží nejak opísať tú situáciu a už zachádzať do detailov, ktoré vôbec nie sú potrebné. To znamená, že naozaj odpovedaj na otázky, ktoré sú ti položené. Žiadne vágne frázy, zameraj sa skôr na praktické skúsenosti, čo si vlastne na tej danej pozícii robil, možno, že čo ti išlo.
a pohovor je priestor aj na tvoje otázky, to znamená, že hlavne sa pýtaj. Ak náhodou neviete, že aké otázky sú vhodné, aby som sa spýtal, tak... Si to prejdeme na ďalších slajdoch. Tak sú to napríklad otázky, viete si to samozrejme aj pozrieť, ale my sme pripravili také možno nejaké najčastejšie, alebo nejaké, ktorými sa viete inšpirovať. Ja ich zase iba tak nejako prečítam, ale sú to otázky, že kľudne nebojte sa hlavne pýtať. Môžu to byť otázky, ako vyzerá bežný pracovný deň, čo bude výzva na tejto pozícii, aké máte očakávanie v prvých mesiacoch, alebo čo by som mala zvládnuť počas prvých mesiacov, ako vyzerá zaučací proces, to je podľa mňa veľmi taká dôležitá otázka, hlavne pokiaľ napríklad nastupujete ako nováčikovia, s akým tímom by som spolupracoval, môžem očakávať pracovné cesty, vedeli by ste mi opísať firemnú kultúru, čo vás najviac baví na práci pre túto spoločnosť. A ja napríklad chodíme na pohovory práve, kde sú aj naši partneri a direktori a oni majú veľmi radi, že keď sa ich napríklad pýtajú kandidáti práve na takú tú ich osobnú skúsenosť, alebo keď sa ich pýtajú na to, že prečo sa oni rozhodli pre spoločnosť PVC, aby vlastne oni im predali tú spoločnosť, alebo možno, že čo je pre nich takéto zaujímavé, alebo takúto ich osobnú skúsenosť. A veľmi napríklad potešíte tú spoločnosť, ak napríklad im dáte najavo, že ste sa niečo dočítali o ich firme a že či im o to vedia povedať viac. To znamená, že napríklad ja som sa dočítala o spoločnosti PVC, že sa venujú sadeniu stromčekov a že by som veľmi chcela vedieť, že ako to funguje. A potom sú to také praktické záležitosti, pýtajte sa, že aké sú ďalšie kroky vo výberovom procese a zároveň sa aj pýtajte, že kedy môžete očakávať v podstate odpoveď. Ja by som možno k tomuto dodala, že je super sa pýtať, lebo tým, že máme niekoľko pohovorov denne, tak čím viac ste akoby proaktívni, čím viac sa pýtate, tým viac nám akoby utkviete v pamäti. To znamená, že si vás lepšie zapamätáme, takže je lepšie sa pýtať a potom my si všimneme, že aha, tento kandidát bol veľmi proaktívny a vieme si to potom porovnať. Takže určite nesiete alebo nepríďte na pohovor iba tak, že prišiel som tu odpovedať na 6 otázok a idem domov, ale snažte byť sa nejakým spôsobom aj aktívny tej komunikácii. A počas výberového procesu naozaj snažte sa byť úprimný, otvorený. Znova apelujem na to, že aby ste si všímali cudzie telefónne čísla, prípadne odpisujte na SMS-ky. Napríklad komunikujte otvorene, že ak ste prijali nejakú inú pracovnú ponuku, alebo napríklad, ak sa ti spoločnosť nepáčila, tak kľudne dajte nám to vedieť. Spoločnosť to určite ocení a zase ten svet je možno, že mali, že nikdy neviete, kde sa možno s tým človekom ešte stretnete a nemáte napríklad z tých sa pripomenúť, že pokiaľ niekto vám slúbil spätnú väzbu do týždňa, nedostali ste ju, alebo vám slúbili, že vám pošlu nejaké zadanie, neposlali ho, nebojte sa akoby aj vy pripomenúť. Ono celý ten výberový proces, či už pohovor, alebo aj tá následná komunikácia, je to obojstranná komunikácia a je dôležité, aby ste tam aj vy mali všetky informácie a otázky zodpovedané. A ja som si možno pripravila taký slide, že čomu všetkomu sa venujeme my v spoločnosti PVC, ale nakoľko máme posledných 6 minút, tak ja by som radšej dala asi priestor vašim otázkam, že ak máte, a potom sa prípadne môžeme akoby venovať takémuto nášmu promu. Takže ja prídem na ten slide s otázkami, aby som dala priestor aj vás. Kľudne napíšte do chatu, alebo sa môžete opýtať. Budeme radi, že aj za takú spätnú väzbu, že či to bolo možno pre vás také, že užitočné, či ste sa dozvedeli niečo nové. Alebo ak máte nejakú takú situáciu, z ktorej ste si nevedeli rady. To vždy páči to ticho na konci.
Dobre, tak ja dám ešte takú poslednú polminútku, ak má niekto nejakú otázku. Ďakujeme Kiesne za feedback. A prijatím sa teda na predchádzajúci slide, kde by sme chceli možno tak povedať, že kde nás môžete stretnúť, ak sa to vlastne prednehám Katke za... Takže čo sa týka nejakého stretnutia osobného, tak určite nás môžete na nejakých pracovných veľtevoch stretnúť, to znamená, že kde vám vieme možno aj odprezentovať to, že čo ako firma robíme, aké máme otvorené pozície. Robíme rôzne študentské eventy, tak ako som spomínala, že je super sa rozvieť možno aj v tých soft skillových a hard skillových zručnostiach, to znamená, že možno nejaký Excel, Power BI, alebo teda time management, komunikačné zručnosti. Robíme rôzne prednášky na vysokých školách, to znamená, že dúfame, že v budúcnosti budeme mať možnosť sa stretnúť aj na nejakej vysokej škole na prednáške. A najnovšie máme taký koncept kariérne ranejky alebo kariérny obed, kde sa vlastne snažíme takouto neformálnou činnosťou chodiť na univerzity a prednášať vlastne tieto prednášky, aby teda sme zefektívnili a skvalitnili ten výučbový proces na vysokej škole. Takže nám zostáva ešte tak minútky, tak ja tak krátko ste aj doplním. Mali ste možnosť aj v minulých týždňoch sa stretnúť s kolegiami. PVC je teda na Slovensku sa môžeme píšiť tým, že sme najväčšia poradenská a konzultačná spoločnosť. Vedie tu nájsť uplatnenie naozaj rôznych špecialistí, že či už je to v oblasti napríklad finančného auditu, nefinančného auditu, daňového poradenstva, právnického poradenstva, ale zároveň aj fanúšikovia technológií si tu nájdu svoje uplatnenie. Aktuálne sa venujeme napríklad projektom v oblasti umelej inteligencie, dátovej analýzy alebo prípadne rôzne poradenstvo v témach, ako je oceňovanie podnikov, prípadne nejaká reštrukturalizácia. A taktiež máme aj naše také centrum vzdelaných služieb, kde teda podporujeme ostatné pobočky PVC. A je to hlavne v oblasti napríklad nejakého účtovníctva, nejakého finančného výkazníctva alebo reportingu. A posledné také oddelenia alebo spoločnosť sú to také naše interné služby PVC, čiže naše napríklad interné IT oddelenie, naše HR oddelenie, marketingové oddelenie a podobne. Kto by mal záujem s nami možnosť zostať v kontakte, tak máte tam aj QR kód, ktorý si viete naskenovať a zároveň budeme radi, že ak aj prípadne bola nejaká otázka alebo niečo by ste chceli doplniť, tak viete tam nájsť aj kontakt na mňa ako aj na Katku. Takže ďakujeme veľmi krásne za pozornosť. Super, ďakujem veľmi pekne aj z našej strany z ekonomické olympiády. Bolo to veľmi obohacujúce aj pre mňa, lebo tiež sama častokrát vyberám nejakých stážistov, ktorí sa k nám hlásia. A veľa vecí teda môžem potvrdiť aj z praxe, že čo robiť, čo nerobiť. Mnohokrát sa nám stalo, že napríklad niekto meška alebo niečo nedal vedieť, čiže to sú naozaj veľmi užitočné tipy, ktoré pomôžu aj nám, ako ľuďom, ktorí teda na vás čakáme, aby sme teda mali nejaký taký preukázaný vzájomný rešpekt a aby ste nám ukázali možno aj do budúcna, ako budete pracovať a spolupracovať s nami. Takže dúfam, že aj vám to teda veľa dalo do budúcna a myslím si, že práve tie praktické skúsenosti je to, čo vás najviac posunie ďalej a veríme, že teda aj ekonomická olympiáda, aj takéto naše vzdelávacie a sprievodné podujatia vám veľmi pomôžu potom ďalej, aby ste sa nakopli a našli to, čo vás baví a čo vás naplňa. Ešte raz ďakujem našim dvom rečničkám, Kataríne a Monike. Naozaj je to veľmi obohacujúca spolupráca a budeme sa tešiť, ak sa nám podarí niečo v budúcnosti opäť zorganizovať. Z našej strany ešte možno dve také informácie. Tento webinár vám teraz sme nahrávali a budeme, ak teda všetko bude technicky v poriadku, ho neskôr aj zverejníme. Taktiež by sme vás chceli veľmi pekne poprosiť, ja vám potom po skončení pošlom mailík, kde bude aj taký link na krátky hodnotiaci formulár. Naozaj nezaberie to viac ako 2 minúty, čiže ak nám napíšete pár slov k tomu, ako sa vám to dnes páčilo cez tento formulár, tak budeme vám veľmi vďační. Taktiež vám chcem teda na záver ešte popriať veľmi krásne Vianoce a pokojné Vianoce, aby ste si ich teda dobre užili.
Možno ešte taká informácia k ekonomickej olympiáde. My teraz aktívne pracujeme na výsledkoch, čiže tento týždeň by sme ich už mali zavesiť na web, čiže tí, ktorí čakáte, tak verím, že vám prinesieme aj takýto darček v podobe postupu do krajského kola. A teda z mojej strany všetko, ešte raz ďakujem veľmi pekne našim rečníčkam. Ďakujeme pekne, my a pijeme príjemné sviatky. A držíme palce, aby ste sa umiestnili. Nemám už dneska slova. Deň, do počutia. Ďakujeme, ahojte. Ďakujeme, majte sa pekne, do počutia, dovidenia.